Kríž pri farskom kostole svätého Michala Archaniela. V našej obci boli 4 cintoríny. 2 obecné, 1 židovský a najstarší historický pri kostole. V svahovitom teréne tohto posvätného poľa sú už niektoré pohrebné miesta a náhrobky obrastené lesom. Pomníky boli väčšinou železné, kríže vsadené do kamenných podstavcov. Tu zložili kosti naši predkovia z 15 generácií. Je v ňom pochovaných 9 tu pôsobiacich kňazov. Najstarší z nich Mikuláš Solčány pred 330 rokmi, konkrétne 15. decembra 1694. Dominantou tohto cintorína bol obrovský, 4,5 metra vysoký centrálny kríž z prírodného pieskovca. Postavili ho v roku 1837, žiaľ, zub času kríž poškodil tak, že musel byť odstránený. Bolo preto potrebné nahradiť ho novým. Je tiež mohutný ako jeho predchodca, vysoký 3,5 metra a je z dubového dreva. Korpus, telo ukrižovaného Ježiša je v takmer životnej veľkosti. Nový centrálny kríž na sviatok povýšenia Svätého kríža, 14. septembra 2024 slávnostne požehnal miestny farár Jaroslav Ondráš. Architektúru tohto historického cintorína dotvára vzácny 20 metrov vysoký strom, pôvodom zo Severnej Ameriky, Gledíčia trojtrňová, Gledicia triacanthos, ktorá sa sem dostala spolu so vzácnymi drevinami pri zakladaní prekrásneho anglického parku pri kaštieli Kostolániovcov.